Ahoj, milovníci pohybu. Ak ste nadšenci fitness, mali by ste vedieť, ako beh posilňuje váš mozog a náladu. Poďme sa na to pozrieť. Beh nie je len tréning, je to cesta k seba poznaniu. Či už posúvate svoje hranice, alebo si užívate pokojný beh po pláži, je to dobre strávený čas. Po osviežujúcom behu je vaša myseľ jasná a pripravená na nové nápady. Problémy sa zdajú menšie a riešenia ostrejšie. Prečo je to tak? Aerobné cvičenie spúšťa tvorbu nových neurónov. Áno, váš mozog ich naďalej produkuje, aj keď sa potíte. To znamená vší a bystrejší mozog. Beh vám tiež pomáha rýchlejšie sa zbaviť negatívnych emócií. Veda to dokazuje, po 30-minútovom behu vás smutné scény z filmov nezasiahnu tak silno. A nezabúdajme na pamäť. Štúdie ukazujú, že beh stimuluje kortikálnu aktivitu, čím zlepšuje kognitívne funkcie. Takže na budúce, keď si zaviažete bežecké topánky, pamätajte, nepracujete len na svojom tele. Posilňujete svoj mozog a dvíhate náladu. Tak, choďte a bežte do sveta.